Ty kakao, čo ti jebe? Brutálne, Bačko, brutálne. Nie, bližšie. Poď. No, optická stabilizácia zapnutá. Dám na YouTube. Budú mať pozrieť aj ľudia, nie? Jak to tam hovorí? Hej, no. To nehlási, nehlási, tak skôr. Hejka, majú výkonné čepadlo na tom, ne? Aha. Čiže však učí. Takže takýto zásah našich jazerských hasičov asi, a vlastne asi nie, bo prišli z ďaleka. Nemôžeme ísť bližšie? Milión ľudí tu je. Kamo, nie, tento dym nie! To fakt zapalili, kokoti. Tu plno ľudí sa pozerá na to. Teraz COVID začne utekať. Teraz COVID duka vybehne, digo. Inačkovi malo toho zvečer, že som tam odnutá. Hej? Som vám to nemal poľadať, už to vieš. On má... No ja som bol vnúka, a sme tam potom skôr konzánku. A poď bližšie. Nechoď mi to zaberú. Aha. Jaký benzín, tam a to on podpalil. Hej, to. Poď sa priznať. Digo, oni tam idú, však vás vyjebo asi či. Mám sekundárnu kameru. Čo tam píše za písnicou zasa, hm? Hej? Brutál, hej. Ideme bližšie. Vieš to, že my sme hlavne podozrivé, keď to stojíme ako kokoti a pozeráme sa. Na dielo skazy. A to všetko ty, ja viem, že ono. Aha, oni chcú vyraziť dvere. A to nevykopne. Ty koko, čo si o sebe myslíš, to je zamknuté. Ale majú kliešte, nie? Tak však kamo, veď hej, majú kliešte, to vyjebu. No, pohodička. Na... má také isté kliešte. Taký dement podpalil. A možno to aj zimbalicku mi vyjebu. Nechápem, na čo tu chodia podpalovať, aby sme mali divadlo, či čo? No, dikera, už bere, už bere. Pozri, čo ty, ko, to, piči, go. Šú, poďme bližšie, poďme bližšie. Ideme bližšie, poďme tam ku lampe. Oni to chcú vyjebať teraz, si bere, a dik, on to do toho kopal, on si myslel, to prekopne. Tomáš, poď so mnou bližšie. Erik, poď so mnou bližšie, na to čo lepšie. Počkaj, poďme tu. Štartuje, kokaj, hej, vidím. Štartuje flexu. Sexenku. Nie, naký kokot. Á, pozeraj. No, poďme na to. To bude také video. Natočate všetci. Také na Paťovi bežne, takže. Pošlem Paťovi dá na YouTube. Nie, jebe. Jasne, že dá. Nedá. Ideme bližšie. Ideme k lampe. Jak to reže? Idú. Keby sa teraz rozbehol, to budú robiť. To tam ešte opáva, že to pálo. On je podpalil nahodou to, ten čo teraz išiel. Možno. Dementi. Kamo, ďalej choď, nebudem mať video. Idem, poďme k tomu typkovi. Aspoň sa tam už bude. Poďme, Erik. Ideme k nemu. Typec natáča, ideme aj my natáča. Aspoň sa tam bude to dostať. Vyjepali mi dvere, takže fajne. Ne, čo si, aj to zabarikadujú ešte. To môže byť aké teplo musí byť. Pásak aj tým, čo tam si... Čiže oni majú gaz masky, či... Obyčajnú farebu zrobíš more z uhlíkom, ale... Ty kokos, to je za aké teplo. Radne dymy. More, tu je divadlo, aha. Ideme teraz, Urbex! Ty kokos. Natočím. Ty máš gel taký, no okamžite vypadnite, bo... To je gel, ale 350. To sú to ty, hej! Mama sa bude pýtať, čo sa bude opäť. Od jaký kokot kuse popaluje, nechávam. Fuj, už zase nám to tu dymy. Ideme het, poďte het. No, idzemo. Nekryť, pojdem do mlynu. Nevadí. Pohodička. Nie, pohodička. Dobre, stačí. Ja si mazím do SM52 doma, čo si netáva toho zhasiť. Ideme. Ja som to mal na hlave, ja som tam bol na tej stolice, mám pozornosť. Ono sú aj, on to dnes poznáš, maske, vieš, bo... Oni ma poznajú určite. More, možno nie ti to, ale... A teraz to hovorím. Tam robí 200 a stačí na tej stanici.
200 hasičov na celé mesto, hej. A majú 12 kusov techniky. 200 hasičov máme na Košice. Majú 12 takých HAO, 24 tých väčších či menších. Hej. A ešte polno to tých väčších. Majú 12 takých veľkých Tatrovek majú a 24 tam tých menších. A majú ešte aj sanitky a také, ešte koľko majú, dve či koľko. To majú do ťažších terénov. Si boha riadne bielý dym. Oni chodí aj zaškoňovať. Veš, koľko to stojí? Dymy to, hej. Oni majú strašne ťažkú prácu. Čiže to je ťažká robota, to není. A málo platená. Ale frajerská. Málo platená, nie? A majú, akože nemajú zlá peniaze, ale majú dobrý dôch. Takže, mlyny na druhý deň po požiari sa nachádzajú v takomto stave. No vlastne táto budova. Ideme to očakovať. Fest to cítiť ešte. To včera rozbíjal hasič, totálka. Ty kokos. Toto nechytilo, aha, našťastie. Nestihlo. Aha. Fest to tu zhorelo. No, toto nechytilo úplne. Sklad, hej, dokumenty. Teda dávaj pozor, vraj, tu padal oný. Z hora. Na čo? Na hasičov? Ty kokos, to tak muselo horeť. Ale vidíš, že nezhorelo to celé ani zďaleka. Ešte to je mokré. Nebolo tak teplo, že by to mohol ísť. Aha, si to na kamere zvon. Toto je tiež otvorené. Nemám zapnutý blesk, nevadí. Bože, tu muselo byť trilión stupňov. Kam aké ohnuté je strecha. Dobre. Takže toľko k tomu.